Ahojte, ahojte. Tak sme sa vyspinkali z toho šoku a ideme urobiť ešte jednu zmenu v inventári. Spočívajúcu v tom, že treba dať správne brnenia správnym ľuďom. A jedna taká výmena ma napadla. Spočíva v zásade v tom, že tuná naša nemŕtva elfica má nejaké plus dvojkové brnenie, ktoré stojí asi tisícku a vieme jej dať takéto plus trojkové, ktoré ju nejako nevýhodní a je drahšie a toto môžeme predať. Ďalšia vec, ktorá sa nám tu rysuje, spočíva v tom, že máme tu na plus trojkové náramenníky, ktoré sú veľmi dobré tu na pre nášho pána majstra, ktorý si razom na 19 polepšil a čo je zaujímavé, tak v jeho prípade aj ten prsteň, aj tie náramenníky sa ešte celkom prejavujú. Týmto si dosť silne polepšil, čo je v zásade celkom fajn. No a to by bolo zatiaľ asi všetko také zaujímavé. Samozrejme ešte tu máme tento náhrdelník proti otvorkám, ktorý môžeme dať našej lovkyni a jej pomáha nejako ten prsteň? Áno, pomáha, takže ten jej necháme. A myslím, že sa dostávame do toho štádia, keď môžeme prakticky všetko, čo tu ešte máme, popredať, rozpredať a vyraziť na akciu. Myslím, že sme na tom vcelku slušne. No a jaj, a mala by samozrejme prepnúť na nejaký ten mečík. Ona má stále Greatsword plus 1, ale my by sme mali niekde mať Greatsword ľadový. Ľadový, kde ho máme? Tento. Takže aj ten jej vymeníme. A tento plus jednotkový môžeme takisto predať. Tým sa dostávame do štádia odchodu. Zaujímavé je, že ešte stále ten istý deň, akurát že 10 večer, takže môžeme prvého, čiže 4. sa máme vrátiť bez ohľadu na dennú dobu a vtedy dobehne Octavian Job. Ja by som vlastne ešte jednu vec čekol, že tí, čo majú tie nátepníky plus jednotkové, že čím nejako pomáha, keď ich majú alebo nemajú. Pomáha? Nepomáha. Takže preč s nimi. Nemá. Takisto nepomáha. To sú iné nátepníky. Tomuto pomáhajú. Fajn, takže tým pádom sme asi skončili. A tu na tieflingiciam to niečo pomáha, nepomáha. A druhej tieflingici zjavne asi tiež nie. Nie. Takže môžeme všetky tieto nátepníky hrdinsky popredať a budeme v cajku, tak fajn. Ideme teda ešte do obchodu, využijeme
dobre známu absurditu, že aj uprostred noci naši obchodníci obchodujú. Ja by som aj vedel, že čo by sme tak mohli ešte kúpiť. A veľmi by to pomohlo práve Amiri, ale obávam sa, že ešte stále nemôžem povedať, že by sme na to mali snáď peniaze. In due time. Ale však môžeme si to ukázať. Dobre, tak môžeme sa zastaviť u Verdela a niečo pekné mu popredať. Tu na v podstate nič také veľmi zaujímavé, okrem toho Coldironu nepredáva. Dá sa povedať vo všeobecnosti, že nič až také zaujímavé sa tu nenachádza. Až na toto, čo by sme vedeli komu dať, ale v tomto štádiu by sme sa s tým nemuseli zdržiavať. Takže mu proste len predáme, čo máme. ...2400 drobných, to je už celkom urodzené. Dobre, myslím, že to je všetko. A v rámci nákupu môžeme ešte skočiť za Hasufom a tam si teda ukážeme, že čo sú tie zaujímavé veci. Dobre, takže mu predáme tu na citrín 17 kusov, to sú už celkom zaujímavé peniažky. Ale žiaľ, nestačí to na to, čo by sme si predstavovali. Jednak pretrpaslíka Žemdich plus dvojka by bol celkom fajn, ale keby sme mali takých 25 tisíc, tak by sa nám tu veľmi, ale veľmi hodilo. Kde to máme? No toto by sa hodilo Amiri. 6 tisíc je dosť veľa peniaz. Ale podstatne zaujímavejší by bol veľký bag of holding, ktorý má tuto a stojí presných 25. Takže obávam sa, že na ten si ešte počkáme nejakú dobu. Fajn, týmto sme skončili a môžeme sa vybrať preč. Minule sme prekecli Ekundaja, ešte stále máme dosť svojich spolupáchateľov na prekec. No a poďme na to. Miesto trpaslíka vezmeme tuná. Miesto Rangera vezmeme Amiri. Ako support charakter vezmeme Elficu. A Octavius si asi necháme. Môže sa kvalitne hodiť. A v prvom kroku prejdeme tu na. No, môžeme ísť hľadať toho malého chalana. Čiže mali by sme pochodiť brehy Tuskwateru a Candlemerského jazera z jednej, prípadne z druhej strany. A po tom rozhovore s Jenou sa nám objavila aj táto dedina, čiže to je ako ďalší taký možný cieľ. No, čo, kde? Aha.
A zrovna to som nechcel, ale toto. Tu by už asi nemalo byť nič ďalšie. Lizard Fox Sentinel, prečo sa mi to nepáči? No a poďme na nich. Dobre, ono to vyzerá, že tu treba veľmi súrne zdravotnú starostlivosť. Aj ona sama na seba. A my všetci ostatní ideme ďalej. Enemy approaching. Jo, takže ďalej. Sem. Toto sa aj určite zíde. Sem a sem. Aha. Aha, Rašor. Čo je to zač? Vyčerpaný z boja, jašterák ťažko dýcha. A plitká rana na jeho pleci stále krváca. Teplokrvný zachránil Rašora. Rašor vám dlží za život. Nemám nič, ako by som sa vám teraz poďakoval. Poďte do dediny. Rašor sa vám správne odvďačí. Krvácaš, nechaj ma pomôcť ti. Prečo ste sa bili? Dlhochvostý kmeň nie je nepriateľom teplokrvných. Hovoríme vašim jazykom a obchodujeme. Niekedy zjeme cestovateľa alebo dvoch, ale bez nenávisti. Hlbokoží kmeň nás nemá rád, pretože nenávidia teplokrvných, nehovoria ich jazykom, napadajú ich dediny a hovoria, že musíme všetkých teplokrvných pojesť a máme vládnuť zemi ako v starých časoch. Ó, to je odkaz na geológiu, to je pekné. Hlbokoží hovoria, že dlhochvostí predali svoje srdcia teplokrvným, onedlho stratíme šupiny a preto sme bojovali. Kde je vaša dedina? Blízko jazera, kde tečie rieka, kde sú močiare, ľahko to nájdete. Tak čau. No dobre, odhliadnúc od toho, že sme veľmi výrazne prišli ku koristi,
no môžeme toto všetko zobrať, aj keď si nemyslím, že to bude nejaké významné niečo. Prehľadáme oblasť, aspoň keď už sme tu. Tak povýšila Amiri a to je fajn. To sú masterwork, no to sa aspoň oplatilo. Tieto náhodné lokácie, teda podľa mojich skromných skúseností, neobsahujú väčšinou nič. Ale jeden nikdy nevie. Aha, to je kópia toho s tou nymfou, kde sme už boli. Toto je fajn. Rašor nás teda pozval do tej jašteráckej dediny. Čo v každom prípade stojí za zváženie. A teda keď už sme tu, tak povýšime Amiri. A ako pred každým povýšením oplatí sa asi sejvnúť. No a čo sa týka Amiri, tak tam by som vcelku pokračoval v tom jej načatom jobe pána Šeliem, alebo ako by sme to nazvali. To je už šiestý. A tak zase ako atletika určite, mobilita určite, nature určite, religion sa hodí, perception sa hodí a nejaké feety určite pôjdu. Tu nám by sme mohli dať buď nejaký power attack, alebo by sme mohli dať moment, ale to je feet a teamwork feet, aha. To až dva. Outflank by mohol byť, to je pravda. A toto je teamwork. Tak moment. Power attack miesto tohoto a outflank teraz. Tak, super. Čože? Ešte raz power attack. A teraz outflank. Tak, super. Dobre. Predsa len sa podarilo. Niekedy to reaguje trošku zvláštne. No a mohli by sme dať napríklad, čo ja viem, nejakú... Ktorej školy má najviac? Evokácia, očarovanie, no všeličo má. Všeličo má. Ono by sa dalo využiť napríklad niečo také ako neviditeľnosť, alebo to máme, alebo hold person napríklad, púsme neviditeľnosť. Aj keď všeličo by sa dalo vymyslieť, pravdu povediac. Fajn, myslím, že s týmto môžeme byť celkom spokojní.
No a samozrejme, keď už sme tu, tak ju môžeme mierne preliečiť. Aha, to by som nemal konvertovať, lebo čo keď elfica niečo utrpí? Tak. Dobre. All according to plan. Povýšená je. A môžeme sa odobrať ďalej. Ono to vyzerá, že by sme mohli ísť rovno do tej jašterej dediny. No. Po tomto stretnutí pokračujeme ďalej. Uvidíme, kam až sa dostaneme, kým začnú byť unavení. A bude veľmi zaujímavé zistiť, že Aj, no dobre, tak si ešte dáme do tela. Každá skúsenosť dobrá. No dobre, takže tu pán kolega by mohol požehnať. Ja by som mohol začať strieľať na tých alchymisti, to je dosť zlé. Alchymistov treba dať dole prvých. Toto je tiež alchymista. Takže takto. Samozrejme tu na pani kolegyňa. A ďalšia by mohla narampovať niektorého z týchto týpkov a ukončiť ho. A míry tohoto, proste treba v prvom rade sa zbaviť alchymistov. Čaržnúť tohoto, aha, ten je moc ďaleko, tak môže tohoto. No dobre, tak poďte. Budiš, to sa celkom vyplatilo. Dokopy nič nemajú, ale niečo z toho snáď bude, okrem skúseností. Focus on the goal. Here. Dobre, takže urobil by som to tak, že tu na chalanisko by mohol poliečiť. Prípadne takto. Dobre, super a môžeme ísť preč. Oni nám za chvíľku začnú padať od únavy. A podľa toho, ako sa nám podarí zabivakovať, tak uvidíme, či pôjdeme do tej Lizardfolk Village, alebo radšej tuná. Ale v každom prípade budeme musieť pred oddychom trošku preflufovať Christiana. Dáte to? No už prestávajú dávať. Dobre, myslím, že toto by mohlo byť. Dáme im tu na oddych a ideme do spellbookov. Tu nie je veľmi čo meniť, ale tu na Tristian, tam v tých bažinách u močiarnej bosorky boli tie energetické výboje, no blúdičky. A blúdičkám treba
urobiť prietrž tým, že nahodíme niečo také ako... Toto je výborné inak. Toto sa môže hodiť, toto sa môže hodiť, keď všetko je dobré, čo tento chalan má. Ale dobre, nemáme náhodou v inventári niečo ako odolnosť proti energii? Evil, chaos, low. No, vidím, že ani nie. Toto je v podstate... Tak budeme musieť... odolnosť proti energii zabukovať. Toto sa môže bohovsky hodiť, ale ani toto není zlé, to je... Dobre, zabudni kámo a daj resist energy communal. Tak. Super. A keby niečo také ešte mal niekto, ale to môžeme len mlisto dúfať, že by niečo také niekto mal. Ale myslím, že tu na pani Mágová má trošku iné. Joj, Stinking Cloud je tiež dobrý. Dobre, môžeme nechať tak, ako to je. A ideme pozrieť žurnál, čo sa nám zmenilo. Takže po tom všetkom Troll Trouble v podstate sa dá povedať, že skončili úspešne. Ako vidíme podľa tej zelenej pečate, svetoznámy prieskumník skončil. Ekundajo Score to Settle skončilo. Lost Child, hej, to máme ešte vyriešiť. A Guiding Beacon, to boli tie, to bol ten bičík, sme našli a dali Octavii. Nechcené dedičstvo skončilo. Sweet Teeth išli na ďalšiu úlohu a Shelling Chosen je pending v podstate. A zatiaľ nemáme nič ďalšie. Dobre. Takže poďme si zabivakovať. Treba určiť lovca, to je myslím jasné. Kuchára, to je tiež viac menej jasné. A strážcov, nemrtvá elfica je celkom slušná. To môže byť. A dajme napapať nemrtvé elfici, to sa môže, alebo kto sa môže hodiť. Aj ona sa môže, no teraz sa môže hocikto v podstate. Dajme nemrtvú elficu. A myslím, že môžeme ísť spinkať. I marvel at your patience, Tristian. Didn't you ever want to curse or yell or smash someone's face? I have felt those feelings, of course. I'm not a stranger to common human passions, but it doesn't become a servant of Serenray to act out his sordid urges. Aj, tak sa nepodarilo, žrádilko, ale inak za relatívne dlhú dobu, ale predsa sa niečo nalovilo. No dobre, takže môžeme pokračovať a ideme teda k tej močiarnej vosorke.
Moment, a koľko je to sem? 4, no je 3. a 4. sa máme vrátiť. Vidím, že inú možnosť veľmi ani nemáme, len ísť sem. Dorazili sme do lokality Swampwich Hut a dorazili sme uprostred noci, no nad ránom, a čo je blbé, tak máme vlastne iba nejaký deň aj volačo, čiže 24, asi 44 hodín, aby sme niečo urobili. Takže môžeme ísť pomaly, ale isto preskúmať zbytok mapy. Tu je nejaká voda. Áno. Aha. Did as you asked. Pekné. Liečivé kúzla. Zajo. Tu je kopček. Takže vrátiť sa z neho pravdepodobne budeme musieť tým istým smerom. In due time. A nič na ňom iné nebolo. Moodleaf, to je to, čo chcela Beldamová. Čiže taká Amiri by si s tým mohla vedieť poradiť. Done. Aj si poradila. Aký ček potrebuje? 25. Tak to je dosť vysoký ček, sakra. Čiže potrebuje hodiť aspoň 13. What you want? Dobre. Myslím, že ešte jeden. Tu je. Well. Máme, super. Takže môžeme ísť pozdĺž toho kopca dole. Nie ste tu vítaní, odíďte. Myslím, že tie zvyšné moodleafy môžeme zatiaľ ignorovať. Áno, takže toto je vlastne ten chodník, po ktorom sme došli a už ho poznáme. All according to plan. Ja by som si teda v každom prípade ešte v denníku overil, že či... Takže koľko potrebujeme tých... to je žurnál. Koľko potrebujeme? Po 3. Moodleaf, Gloomberry, Dizzy Head. Takže je to tak. A ešte som si všimol, že mám veľmi divné rozmiestnenie búchačov. Takže by som to asi takto spravil.
Elfica je rozhodne lepší búchač ako ja. Tak, to nejako. Fajn. A mohli by sme ísť sem. Čiže tie zvyšné dizzy heady, či čo sú to, či mudlífy. Tak by sme mohli sa na ne vykašľať. Aj keď zbierať ich jednoznačne je celkom zaujímavá porcia skúseností. In due time. Tu je to jazierko, či čo to je. A aha. Koho to tu máme? Falchos. A Tiresia. Tiresia to je tá, za ktorou nás posielala tá driada, čo mala tých zajatých drevorubačov. Ako sa blížime k hájku, počujeme dva hlasy v nežnej konverzácii. Prvý je zamatový baritón, prosiaci o niečo na pokraji pláču. Prosím, Tiresia, láska moja, neposielaj ma preč. Radšej umriem ako... Chcem, aby si žil, hovorí dievča ostro. Falchos, ty si môj rytier v leskovej zbroji. Milujem ťa, ako som nikdy nikoho nemilovala, ale ak zostaneš, tak hlas dievčaťa sa zlomil a začala vzlíkať. Počkaj, niekto tu je, ukážte sa. Takže je to satír a driáda a pozerajú na nás s obavami. No čaute, kto ste? Volám sa Tiresia. Žijem tu, odkedy môj strom povstal zo zeme a prvýkrát zbadal slnko a toto je Falchos a je zďaleka. My sme spolu. A zostaneme spolu až do smrti. Driáda pozrela... alebo skôr zagránila na Falchosa a prekrížila ruky. Môžeš to povedať bez tej časti o smrti? Pokúšal som sa. O čom sa to tu dohadujete? Táto krajina môže byť znovu krásna, ale nie pokiaľ toto monštrum existuje. Zatiaľ Falchos ruky do pesti. Nemôžeme odísť, musíme bojovať. Zlatíčko, už sme skúšali a horko ťažko sme prežili. Ja vydržím, uložím sa znovu k spánku, ale ak ty umrieš, tak ma to zraní oveľa viac, ako keby som vedela, že si síce ďaleko, ale žiješ. Pozri sa na mňa, Tiresia, nikdy ťa neopustím, nikdy, sľubujem ti, ale prosím ťa, neposielaj ma preč. Byť bez teba ma zabije rovnako ako Skis je, tuším, kosa, kosostrom. Sám o sebe, čiže nejaký asi divný, nebezpečný strom. Nenechá nás ten strom len tak a iba byť statočný nestačí na to, aby sme ho porazili. Skôr alebo neskôr ťa zabije. Aha, a teraz prosí nás, aby sme toho tvora, teda ten skistri, zlikvidovali. Čo to je a prečo je nebezpečný? OK, je to niečo ako zatočí prsty, imitujúc pazúry. A predstiera, že nimi po niečom chňape. Poprvé je to strom. Bojí sa ohňa. A najlepšie je použiť sečnú zbraň, nie bodnú. Aha. A takisto jeho vetvy sú veľmi dlhé, takže vás môže dosiahnuť z veľkej diaľky.
No, teraz máme zjavne možnosť im pomôcť, alebo ukecať Falchosa, aby odišiel, alebo sa na nich vykašľať. Problém je, že keď dám lawful good, tak ma to posunie ďalej z chaosu k neutrálu a lawful, a to môže mať následky v zmene presvedčenia, lebo už som dosť ďaleko na tej stupnici. A problém je, že je málo chaotických volieb, ktoré by boli chaotický neutrál alebo chaotic good. A toto je ten problém. Obávam sa, že príde k zmene presvedčenia, lebo som už bol na hranici. Stalo sa. No dobre, takže sme im slúbili pomoc. Dobre, čo sa stalo dedine? Bolo to krásne miesto. Ľudská dedina na hranici skutočného kráľovstva. Dobre, prekladajme fej ako víl. Žili spolu v miery, po mnohé generácie, spojení priateľstvom a niekedy aj láskou. Pokiaľ naša kráľovná Kalitropsia sa nezamilovala do starostovej céry. Taký prekrásny pár, ale počas ich svadobného dňa ľudia aj víly sa zišli, aby oslávili toto spojenie, a nikto nečakal, čo sa stane, ale uprostred oslavy sa Kalitropsia transformovala na monštrum a stala sa vlastne tým stromom, zabila svoju snúbenicu a potom zničila dedinu. Aha, zaujímavý príbeh. Ľudia buď utiekli, alebo boli zabití, a to isté aj víly. A naše kráľovstvo padlo za okamih. Nemohla som opustiť môj strom, tak som sa uložila k spánku na dlhé roky a zobudila som sa na zvuk guide, ktoré hrali krásnu hudbu. Dievča z dediny si zobrala driádu. Váš svet a svet víl sú veľké a rozsiahlé. Aj keď sa málo kedy dotknú, je to škoda, pretože keď sa tak stane, tak môže nastať veľká radosť. Nie len medzi dvomi dušami, ale ešte viac, keď niekto tretí povstane z ich lásky. Dieťa buď narodené, alebo nájdené. Napríklad tu, keď môj strom a ja sme boli oveľa mladší ako dnes, žilo tu dievča Elga Vernix. Bola dcérou ženy z dediny a jej otec bol satyr. Milovali sme ju, ako rástla, smiala sa, učila, ale potom ju jej matka zobrala a odišla. A ako ona stále žije, určite na nás zabudla. Jej úbohý otec zmeškal tak veľa a smutok ho nikdy neopustil. Bol v jeho očiach, keď umieral. Ľudia aj víly milujú a milujú silne. A cítime tú istú bolesť, keď sme odrezaní od tých, ktorých držíme v svojich srdciach. OK. Slušné. Takže mali by sme toho stroma asi vykostiť. That is not far. No, co teď? Aj, aha. To je zaujímavé. Skúsili by sme ho... Time's not waiting. Lukostrelci doraziť. Consider me provoked.
Ja si myslím, že keďže všetci majú nejaké tie strelné zbranie, možno okrem... No toto bude problém, hej. Dobre, takže... Pardon. Ono to vyzerá, že medzi mnou a ním je nejaká terénna prekážka. Z mne neznámeho dôvodu mi to nevypisuje. Áno. Výborne. Ono to vyzerá, že tu je nejaká terénna prekážka, cez ktorú ten medveď nemohol. Možno by sa dalo využiť určitú prirodzenú hranicu, alebo ako to povedať, aby sme vylákali tých medveďákov niekde ďalej. No mistakes. A z diaľky ich udolali šípmi, čo síce možno nie je úplne legitímna záležitosť, ale možno... Focus on the goal. Ja by som vypol inteligenciu, aby títo sa k tomu nepridávali. A asi by som trošku cúvol. To bola Valéria, tak by som ešte... Aha, ja som ho nejako odštudíroval takto. Áno, takto a Valéria takto. A mohol by ísť vyliečiť Valériu trochu. A nemusel teraz. Takže máme v podstate docela čas, ale mohol by urobiť jednu vec. Mohol by urobiť jednu vec, chalan, alebo ja by som ju mohol urobiť a to požehnať. Tým rozhodne dostaneme nejaké plusy zásahovým bonusom. A prečo nestrieľam? By aj tu na kolega trošku možno si zakúzliť.
Tí musia mať životov, koľko vlastne? 261, výborne. A tento koľko mu zostáva? Veľa. A čo keby sme ho skúsili prekliať? Niekto tu mal čarovnú paličku prekliatia. Dobre, tak to môže byť, ale niekto tu určite mal prekliatie. Jasne. No, takže je prekliatý. A prečo nestrieľam? Takých kolečiek s priemernými zásahmi stačí zhruba, áno, výborne, 10 a je to. Takže celkom sme si pošušňali a niekde tu určite bude nejaký prechod. I believe I found something. Aha. Aha, takže tuná je priechod. Len treba vysokú atletiku. Poďme teda skúsiť. I was successful. Výborne. A... Tak nič. Dobre. Škoda, že sa ich nepodarilo vykostiť. Aha, tu je niekto vykostený asi tými medveďmi padnutý. Súbojový meč. Všechmiarová vášeň. Škoda, že nemám Swordlorda. To by veľa riešilo. Taký mečík. All according to plan. Čiže... OK. A už tuším svitá. Dobre, skúsime ísť ďalej. Ale mali by sme Valériu trochu preliečiť. How may I help? Mohla by to skúsiť napríklad Amiri. Magritium Turinos. Fajn, už sme na tom celkom slušne. Fajn, takže mohli by sme teraz urobiť takú fintu fň, že sa doliečiť. I am yours to command. I'm listening. Koľko má vlastne Smilodon, to je dosť dôležitá ten na tom vôbec nie je zle. Dobre, takže. A tu... U nás slečna môže vybaviť. No.
Aj druhá slečna môže niečo vybaviť. Magritium turinus. Výborne. A možno, že power attack nie je až taký zaujímavý. Mohli by sme prepnúť na meč, v ktorom je jednoznačne lepšia. Dobre, to by sedelo. A ešte môže mať blbú zbraň Valéria. Presne tak. Dobre, poďme na to takto. Ty si daj jedno brnenie. Ty si daj druhé brnenie. Here I am. Ty asi brnenie nemáš, ale môžeš takto. Ty si tiež daj brnenie. Tak. A poďme nižšie. All according to plan. A? Los Vorgos. Enemy approaching. OK, takže máme tu nejakých úhlavných kamarátov. Čiže... takto. Tu je Werewolf, takže Werewolfa treba okamžite začať killovať. Ostatní sú úplne nepodstatní. Valéria. Tiež Werewolfa. Toto by sme už mali dať. Aj sme dali, super. No, chudák vlčko je na tom dosť zlé. Tak, dobre. Ako je na tom vlčko? Lepšie, ale nic moc. Dobre, tak zatiaľ prehľadáme, čo máme. Až tak sa nepodarilo. Ešte tu je. Tu je nejaký poklad. Á, ten je dobrý. A mali by sme prehľadať celé okolie. Á, super. Ring of Protection. A tu na toto sa dá dostať. Na tento kopček. Vyzerá to, že asi ani veľmi nie. Dobre. OK, takže blížime sa do končín, kde sme už, tak povediac, boli. Ale tu sme ešte neboli. Takže by sme mohli nemrtvicu nechať samu seba vyliečiť. Tak, a poďme sa radšej opäť zakrádať. A možno by som ďalšie požehnanie použil. Ops. Ale nie takto, ale pekne všetci naraz. Lebo tu sme ešte neboli. A mám takého strašného feelinga, že aj tu sú nejaké
strašné bytústky. A hej, sú tam. Takže ľadová guľka. I know what to do. Takéto. I'm listening. Takéto. Request. A protection či justice. A možno iba Bane Weapon by som dal. A Amiri tiež Bane Weapon by som povedal. Aha, ale ešte predtým by som ju nechal. Nech si načaruje. Dobre. A tu ná pán kolega, že by fireball, ale nie, to je... To si ešte budeme šetriť. Dobre, tak zatiaľ takto, ale keby mal nejaký scrollík, ktorý by vedel použiť kyselinku. Amaranda gratio. I always survive. No, bolo to tvrdé, ale celkom zaslúžené víťazstvo. Let us strike as one. To sa celkom oplatilo. Aha, a tu je... Aha, táto... Nazvime to, že jedovatá hmla. No dobre, ja mám taký pocit, že určite zase aspoň jedna šleha by sa zišla toho uzdravovania. Alebo aj dve. A teraz by sme mali už trošku pokročilejšie, no zase by mohla sama seba. Tak. Prípadne ešte takto. Výborne, no a Amiri. One shouldn't brag about a big sword if they can't carry one. Magritium Turinos. Dobre. Koľko má Smilodon? Je na tom dosť zle chalan. Magritium Turinos. No, a tu na pán Borec. Toto sa môže zísť, ale mohli by sme konvertovať. Vlastne už nemôžeme skoro nič konvertovať. Dobre, Smilodon musí nejakým štýlom vydržať. A myslím, že tu niekto má aj Blast, True Strike, to nič, ale tu na chalanisko má Cure Light Wounds. Mohol by aj Smilodona. Ako sme na tom? Dobre sme na tom. Mohol by to domíňať na Amiri. Výborne, pretože pokiaľ si dobre pamätám, tak my máme ešte ďalší takýto. Jednak máme nejaké liečivé zvitky. A okrem toho máme ešte ďalšiu takú paličku, pomocníčku. Či ako to nazvať? Jo, aj tak toto je. Že vážne zranenia, výborne. A
paličku pomocničku zatiaľ necháme, tá je niekde, tá je tu presne, tak moment, Amiri by ju mohla obsluhovať jednoznačne. Super. Takže sme, myslím, docela vybavení. No. Týmto pádom sme zase trošku postúpili a tu je už dedina. Do dediny by som zatiaľ nešiel. Snažil by som sa držať, alebo snažil by som sa ísť popredať. Aha. Jetal zavetrila. I did as you asked. A Octavia otvorila. Išiel by som momentálne k Beldejmovej. Zatiaľ iba popredať veci. Ja nemyslím, že by teraz bolo veľmi zdravé s ňou. Keď ani nie, nič by sa nemuselo stať, ale možno nemáme všetky info, tak len popredáme momentálne. Aha, toto je tu. Dobre, tak najprv tradenúť všetko, čo máme. Čiže kiačiky, štíty. To je minimálne zbavenie sa pomerne vysokej záťaže. Celkom slušné penízky za to, že čo je to za hlúposti. Dobre. Tisícka, to poteší. Ono v podstate je taká otázka, že či tu nemá niečo, tak má veci, ktoré by nás potešili, samozrejme. Ale momentálne by sme nemuseli sa tým veľmi zaoberať. Došli sme si na pekné peniaze. A ešte by sme mohli v rámci toho, že nám tu pribudli nejaké prstienky čarovné, teda až jeden, nešlo by tu na, on už má. Kto je taký? Napríklad 20 má, ja mám 21 iba. Ja som nie taký krehký, to je druhá vec. Nepomohol by jej? Pomohol, ale zase ona nechodí do priamého boja, ale taká Amiri napríklad, tá stále padá na tlamu. Tak možno, že tej by pomohol viac. Dobre, super. Toto už je celkom fajn. Dobre. A bola tam možnosť spýtať sa jej, že či nie je tá Helga Wernicksová. Dcéra človeka a Víly. Môžem to byť ja a možno nie. Aký je v tom rozdiel? To by si stále pamätal to meno. No dobre, tak čau zatiaľ. Vyzerá to, že to priamo nezamietla.
No a poďme niekam ďalej. Možno tú studňu vyriešiť, ale napadajú ma aj iné veci. Tu som videl nejaké miesto, kde sa dá prejsť s pomocou mobility. Tak poďme na to. It is finished. Ouč. Elektrina. Ono ich tam bude asi viac. Kto môže žehnať? Bane. Aj tu. Bane. To je super, čiže v podstate sme celkom dobre dopadli, až na to, že... Tak to tu trošku preskúmajme. A ďalšie. Zaujímavé veci, vrátane onoho zvitku požehnania, po ktorom som toľko túžil. No, túžil. Kto by ho mohol obslúžiť? Čiže s čekom. Tu na pán kolega aj bez čeku. Myslím, že blindness nám momentálne nehrozí. Ale požehnávať by mohol. OK. To je veľmi dobré. A možno ešte niekto. By sa mohol dať na dráhu hlavného požehnávača. Čo ja viem ešte, čo by sme jej dali. Liečbu tiež. Fajn. Čo je to tu? Šuchot konárov znie ako tiché weeping. Neviem. Aha, mŕtvolka. Mŕtvola pekného dievčaťa leží uprostred čistinky. Môžeme vidieť čierne škvrny krvi na jej povievajúcich šatách a napriek rokom, ktoré uplynuli od jej smrti, tak telo nenesie žiadne známky rozkladu. Jej bledé ruky zvierajú bielu laliu a sú zložené pokojne na jej hrudi. A veniec čerstvých kvetov korunuje jej hlavu. Má nejaké šperky, náhrdelník, náušnice a prsteň. A ako študujem tie šperky, tak počujem syčivé hlasy zo všetkých smerov. Teda zjavne nejaké víly, alebo nejaké podobné bytosti. Ale ani jednu z tých bytostí nevidím. Choďte odtiaľto, nechajte našu Nitu spať, lebo to budete ľutovať. Kto ste, ukážte sa. Nič. Maximálne teda nejaké urážky sú jedinou odpoveďou. A Christian hovorí, že keďže sme teda v krajine týchto prírodných bytostí, tak môžu robiť blbé srandičky, ale vlastne nie sú zlé a nemali by sme ich naštvať. Skúsime preskúmať, aké sú tu očarovania.
Takže je tam nejaké očarovanie, ktoré bráni rozkladu. Toto ma zase posunie do toho neutral good presvedčenia, ktoré som nechcel schytať a schytal, ale tak nech. Vyzerá to, že tie miestne bytosti to trochu ukludnilo. Odíďte teraz. Prišli ste sem stretnúť svoju smrť? Prečo na mňa útočia? Však... Ja nie, že útočia, ale slovne útočia. Tak som to myslel. OK. No poďme ďalej. Tu je vlastne už ten odchod z územia. A tu máme tú záhadnú studňu. Ktorú by sme mohli v zásade preskúmať, len si to asi trošku preusporiadam a uložím. No už mohli by sme pokračovať tou studňou, ale skúsme najprv vyriešiť ďalšie veci. Á, jasne. Totiž, aby nám nedošli liečivá a podobné veci predtým, ako dokončíme lokáciu, tak možno by bolo lepšie väčší vorg. Uha. Väčšieho vorga by sme mohli trošku poštekliť niečím ako telekinetickou pesťou. A zvyšní si snáď poradia sami. No. Požehnaj, šéfe. This won't kill me. Look at me. A prečo to Amiri tak schytala? To je naozaj zaujímavé. No dobre. Máme tu nejaké niečo? Á, milé. Dobre. Začíname byť naozaj na tom zle s liečením. Dedina bola opustená pred dávnymi časmi. All according to plan. Mhm. Aha, duch, alebo spektra. No, ako by sme to preložili? Dobre, prezrieme. Prezrieme najprv poklady po dedine. A až potom sa pôjdeme baviť s duchmi. Aha, to je pekné. You see that? Aj to je pekné. A to fialové sa mi vôbec nepáči, to podľa mňa bude toxické. Na toto by chcel, že tí, čo majú napríklad zodpovedajúce vedomosti, tak by na to mohli upozorňovať. Lebo naozaj nie je nejaká výrazná cesta, ako prísť na to, že je zlé. How curious. Dizzy head. Podľa mňa tam v tom fialovom ešte budú nejaké dárečky. Čo tu je? Aha, toto. Mhm. No pôjdeme si prekecnúť hen toho pána.
ale ja by som to ešte tak ako poobchádzal. Čiže ja som vlastne išiel okolo tých domčekov len z takej strany, že vlastne mi to kvázi nedošlo. No pekne. Áno. Čiže tu sú nejaké hmlisté končiny. Kde sme zjavne boli? Tu boli tí... tí monštráci, teda tie obľudy, čo sme killli. No ja by som to urobil tak, že by som nechal všetkých zase vyliečiť. No, tentokrát nie kúzlami, ale skôr zvitkami alebo lektvármi, aby sme sa šetrili. Here I am. See. How may I help? To nebolo až také účinné kúzlo. To už bolo lepšie. Výborne. A ešte pani slečna by mohla... Takto by som povedal, no doplňme im zásoby. Pani slečna by mohla... nejaké dva lektvary. Neviem, či nepôjdu silní protivníci, takže asi skôr takto. Asi skôr takto. Kalanisko bude potrebovať... Zas by som povedal, že čím silnejšie, tým lepšie. Ale... ešte by som teda všetkých doliečil doplna, takže minul by som najprv tie slabšie liečivé kúzla, ak ešte nejaké má. Čiže napríklad Smilodona by sme mohli poliečiť. No, to nám moc nepomohlo, obávam sa. Aj keď už je chalano v zelenom a takisto teda tieto sú také kúzla strednej účinnosti. Takže... Dobre, ako je na tom? To ako keby sa mu nepodarilo, to čo bolo? To naozaj ako keby sa mu nepodarilo zoslanie. No malo by to byť lepšie. Áno, má skoro plný počet, takže teraz by som mu dal tie kúzla. No ešte toto, toto a toto. A to malé kúzlo by som tiež ešte dal na Smilodona. Nic moc, ale predsa. A koľko chýba tu na Valérii? Skoro 30. To bolo výborné. A Amiri 14. No Amiri by to mohla dopiť lektvármi samozrejme. Takže dotankujeme ho zase tými liečivými zvitkami. Amiri si dá pár poldeci. Čiže takto.
well. No a najväčší problém je samozrejme naša nemŕtvica. Ktorá nemá chuť a veľa možností. Vlastne teraz len túto jednu. A tuším už fakt nič iné, to je zlé. Dokonca na to asi nie je ani nejaká tá palička. Lektvári inak sú na spôsobenie zranenia, teda vlastne, aby sa ona mohla de facto liečiť, ale nemáme. Mohla by mať Beldamová. Takže... Aspoň tak, že keď neprší, nech aspoň kvapka. Dobre, takže to sa dá povedať, že sme celkom pochodili. A ešte by mohla... Ešte by mohla niečo skúsiť. No len to je zložité, pretože čo? Nič, no urobíme z nej asi liečiteľku. Prechodne. Čo je toto? To je ťažké. Shield of Fate. Shield of Fate by jej mohol minimálne trochu pomôcť. Popri tom všetkom. Takže... Povedzme, že sme vybavení. A dajme pokec tu nás pánom duchom. Pred ruinami chrámu vidíme ducha starého muža, ktorý kráča po pozemku, usmial sa a poklonil sa. Kto si? Chcete sa niečo dozvedieť o mne? Volám sa Wilbur Colton a bol som predstaveným alebo starostom. Vy asi nebudete miestni, že nie? Vítajte. Som mŕtvý však. A všetci ostatní tiež. Začínam zabúdať, to je tým vysokým vekom. Stratiť život aj myseľ. Nechutné. Nie, že by mal pôvodne priveľa dôvod typu, aby bolo čo strátiť. Môžeš mi povedať, čo sa tu stalo? Stalo? Kde? Á, dedina. Aha, stalo sa tu niečo zlé. Problém je, že si neviem spomenúť. Všetko išlo ako malo. Pripravoval som Nitu na svadbu. To bola moja dcéra a potom všetko stemnelo. Musel som umrieť pred tým, ako bola dedina zničená. A prečo si duch? Aký duch? Á, naozaj. Niečo mi nedovolí pokojne oddychovať. Nahneval som Erastila? Nemyslím. Á, spomínam si. To sú tieto svetielka, oni sú tá príčina. Je ich počuť zo studne, šepkajúc, sičiac a ničiac môj spánok. Aha, to bude preto. Dor si povedal, že si predal svoju dcéru Víle. Čiže tej Kaliostre, či ako sa volala. Je to pravda? Dorsi? No to je zrovna ten, čo má o tom čo hovoriť. Samozrejme, že má nejaké rozprávočky, ktoré by o tom vedel povedať, pretože on bol jej snúbenec, bohatý, dobre vyzerajúci, doliezal za ňou. A potom z ničoho nič ona zmenila názor na Vidaj. Potom, čo išla do lesa na prechádzku a zamilovala sa do tej... Asi driáda to bola. Prirodzene, že Dorsi sa nahneval, vykrikoval, že ju tá driáda očarila, ale keď sa tým zamyslíte, tak aký muž sa môže krásou vyrovnať nejakej Víle? Nita opustila Dorsiho zo svojej slobodnej vôle.
Moja dcera si zobrala vílu? Možno, ale počas svadby som umrel. Ale v tejto dedine to vlastne nebolo nič nezvyčajné, pretože sme žili blízko nich. Oni žili v lesoch a všeličo sa postávalo. Napríklad si vezmite takú Elgu Vernixovú. Mamka ju počala tu v lesoch a jej otcom bol satyr. Elga sa narodila so zelenou kožou a ostrými ušami, ale bola celkom pekná. Chcel by som vedieť, čo sa jej vlastne stalo. Dobre. No a máme tu nejaké ďalšie. Moment, ešte tu bol nejaký balíček. Áno. A toto je čo? Čiže zhnitý plot sa prepadáva. OK, takže keď sa nad tým teraz zamyslíme, tak sme na tom docela zaujímavo. Sme tu na pokraji tohoto zahmleného čohosi a ja mám takého feelinga, že to je vlastne jedovaté, takže dúfam, že Tristian má delay poison. Má, super. A ešte by sme mohli pozrieť, že či máme delay poison zvitok. O čom si dovoľujem možno trochu. Pardon, toto nám nepomôže. Inventár. Keby sme mali viac tých kúziel. Tak by sme si mohli ešte pomôcť. Ale vyzerá to, že delay poison teda rozhodne nemáme. Čo je toto? Lúč oslabenia. Nemyslím, že by sme mali. Hej. Je to... Nechcem povedať, že zlé. Ale budeme musieť byť opatrní v každom prípade. Tu na... Pani slečna by mohla dostať tie svoje liečiváky. Dobre, má plnú. Tu na tiež by sme mohli doplniť. Keby ešte bolo niečo také, že protijed, alebo niečo na taký spôsob. Ale to asi nebudeme mať. No ale v každom prípade toto brnenie sa môže zísť. A môže sa zísť vlastne aj tu na borcovi. Požehnanie ešte má kúzlo. No, urobíme to takto. Ona má, ona nepotrebuje, ale tiež by sme jej mohli nejaké kúzla dať. Také, ktoré by mohla inteligentne, Scorching Ray je výborný, využiť. Ono ani Fireball nie je taký zlý. No. Ja žiaľ s kúzlami veľké možnosti nemám, ale toto by sa možno dalo využiť. Ona myslím, že toto vie načarovať. Bless, True Strike, ja by som povedal, že Bless ešte nepotrebuje. Ale toto by sa jej mohlo hodiť. A ona má Shield of Fate. Dobre. Takže mohli by sme ísť na to. OK, takže poďme na to takto. Asi by sme sa mohli zakrádať.
A toto fialové je podľa mňa jedovaté, takže by mohol chalan načahovať ochranu. A pani slečna by mohla požehnať, lebo mám takého feelinga, že teraz nastanú dosť mizerné časy. Aha. Aj. Takže poďme na to takto. Že fireball. A elektrický luk radšej, áno. Čiže takto. No, táto je aspoň mŕtva, takže už nemusí nič. Ale mohla by na seba načarovať aspoň akús takús ochranu. Aj tu na pani kolegyňa by mohla. Aj tu na pán kolega by mohol. Aj tu na pani kolegyňa by mohla. Ona už má a ja môžem. Ja budem z diaľky. Zatiaľ, takže to nie je také dôležité. Enemy approaching. Výborne. Takže pomerne slušne sme pochodili tento raz. Repent! Tear them apart! A dá sa povedať, že naozaj slušne, to znamená, že žiadne veľké straty na život materiály nie sú. Áno, tu sú tí potvoriaci. Takže mohli by sme pomaly, ale isto prehľadať. Dizzy Head. What's that? Ten ďalší Dizzy Head. Ja mám takého zlého tušáka. Do... A celkom sme pochodili, uhli sme sa, takže paráda. Dobre, Amiri by sa mohla doliečiť prípadne. Magritium Turinos. Takže... Can count on me. Nejaké rukavičky. Súbojové rukavičky, to je výborné. Ako je na tom zvieratko? Zle. Fú. Tak zvieratko musíme doliečiť. Mhm. Tak ešte. A ešte. Dobre. A zase ho dotankujeme. A... Skúsim ochranu pred chaosom. Môže to byť zaujímavé. Tu na slečne dám ďalší fireball. Dobre, to je zatiaľ celkom podarené. No, ja som... Na diaľku pôsobiaci, ale tu náslečne sa to rozhodne zíde. No a čo urobíme s tými, čo už nemajú? To je...
No lebo fakt už nemajú. Možno ešte Mage Armor by sme našli a i to ťažko. Ale Aid je aspoň. Aj tu na kolegyni dáme Aid. To je fajn. A ešte by sme mohli možno niečo vymyslieť, ale... Ale čo? Mage Armor. Mage Armor je proste asi iba pre mageov, ale keby to dokázala načarovať na tých ostatných, to by vôbec nebolo zlé, lebo to je dlhé kúzlo. To je hodina za casterov level. Takže, keby dokázala toto načarovať sem. A sem. Výborne. Takže takto nejako sa to robí. OK. Lebo ja mám taký pocit, že tu bude ten stromček onedlho. Asi by som ich mal ukryť. No to je koniec mapy, sakru. Aha. You see that? Aj, aj. Dobre, takže poistíme sa. Warash, Anna. Ona, Adayana. I'm listening. Your desire. Dobre, čiže protection a main weapon. To victory! Yes. Tak sme to docela dobre vyriešili. Starý prsteň a nutný list, dobre. A teraz proste, kým nám trvá odolnosť, tak by sme mohli pochodiť územie. Takmer každá rastlina tu vyzerá byť chorá. Aj tu je nejaká mŕtvolka. Stromy sú dolámané niečimi enormnými pazúrmi.
No dobre, tak proste celé toto územie ešte pochodíme a prechodíme. S tým, že... snáď ešte nájdeme nejaké poklady. That is not far. Dobre, vyzerá to fajn. Vyzerá to natoľko fajn, že by sme mohli ešte ísť sem. Prečítať si, čo sme našli. Čiže ten list v princípe. Knitten list, moja milovaná kalitropsia, každý deň, ktorý strávim bez teba, je ako večnosť. Jediná vec, ktorá ma upokojuje, je myšlienka na našu budúcu svadbu. Ako je to dlho, kým ten deň nadíde. Každý raz, keď zavriem oči, vidím nás spolu. Vidím šťastných hostí a stoly prichystané na hostinu. Cítim vôňu kvetov a jedál. Počujem hudbu. Cítim tvoj dotyk vo víre tanca. A všetko toto bledne v predstave večnosti, ktorú strávime spolu. Budem ťa milovať na veky, aj po smrti, v každom živote po tomto, naprieč celým stvorením. Len jedna vec ma vyrušuje. Môj bývalý Dorzy sa snaží znemožniť našu svadbu a nič nemôže prekaziť tú svadbu, ani keď by teda Dorzy presvedčil jej otca, pretože pred pár dňami alebo pár nocí späť sa mi snívalo o nejakej panne, ktorá mi povedala, ako sa oslobodím z vplyvu môjho otca. Urobím všetko, ako mi povedala. Som na neho taká naštvaná. Mám to právo urobiť? Fúha, čiže Nita sa chystala niečo spraviť? Zaujímavé. Skúsme takto. Aha, tak nič. A mohli by sme urobiť takú vec, že konečne by sme mohli skúsiť tú studňu. You forced my hand. Preskúmať. No. Takže ako na to? No, mohli by sme sa nejako rozumne rozostaviť. Ja ako lukostrelec možno ďalej. Octavia tiež, myslím, že radšej ďalej. Valéria vpredu. Dobre, možno Amiri úsok bokom. Jej zvieratko povedzme tiež niekde úsok bokom. Jetal napríklad Sam a Christian. A dobre, možno Valériu Sam. A Miri. A to je dobre. No a teraz by sme mohli čo? Možno by si mohla dať ešte nejaké brnenie, alebo čo, alebo... Esme,
To čo bolo? Jaj, tak nič. No. Tak sme prišli o kúzlo, nevadí, čo už. Onwards. Together. Takto. A mohli by sme dať ja požehnanie. Aha, ja už nemám požehnanie. Jak to? Kto má požehnanie? Dobre. A ďalšie moje tušenie je, že pravdepodobne tam budú bludičky, tak môžeme tie bludičky takto. A možno ešte ochranu pred zlom. Dobre, no poďme na to. Otláčam strasenie, ako sa približujem ku studni. Vzduch okolo nej je hustý a páchne rozkladom. Ako sa snažím identifikovať zdroj, zrazu zachytím šeptanie a škrabajúce zvuky spod dekla na studni a zhnitý drevený kryt je náhrubo pribitý hrubými klincami. Opatrne, čokoľvek tam je, bude to hladné. Christian cíti hnev a drvivé zúfalstvo. Čokoľvek zničilo dediniu je spojené s touto studňou. Tak skúsme mágiu. Čiže je tam aura mágie smrti. A vyžaruje zo dna studne. Zabúchame. Počujeme niečo ako šepot alebo šuchot spod veka. A chvíľu sa cítim slabý, ale potom som sa nadýchol, zablokujúc tie zvuky tých vecí, čo sú tam. A moja momentálna dezorientácia zmizla, no tak skúsme. Takže ako otváram veko, tak sa vlastne uvoľní a vyrazí odtiaľ hnusný zápach. A cítim prítomnosť zla valiacu sa na mňa. Á, no pekne, takže sú to v podstate bludičky. Ideálne, hej, true strike a ideme. Sice moment. Amiri, Jetal. This body holds no more. No výborne, takže nebolo to lacné rozhodnenie. Máme nejaké tri mince. Jedna má meno Wilbera, druhá tiež Wilbera a tretia Kalitropsie. Kalitropsia to bola tá nymfa a Wilber bol tuším ten starosta. No dobre, tak chalan má teraz trošku práce. Tuná baba má tiež trošku práce, ovšem sama so sebou. Right here, my friend. Super. Ja si myslím, že takto by to aj mohlo stačiť.
a aspoň zatiaľ a môžeme ísť, no možno sa poradiť k Beldrimovej. Pozri sa na tieto mince, našli sme ich na spodu studne. Je to zlo. Neviem, čo je to za mágiu, ale cítim prekliatie alebo niečo ešte horšie. Držte to ďalej odo mňa. Dobre, ja by som takto povedal, že mohli by sme teraz ísť... Mohli by sme teraz ísť za tou nymfou a satyrom. Aha, tu je rybiky. A to z jednoduchého dôvodu, pretože neviem, čo s tými dvomi nemrtvými, s tou spektrou, čo bol starosta, teda Wilbur. A s tým gúlom. A možno sa to dozviem, takže... No, čaute. Takže kosostrom už nie je. Falkos sa široko uškrnul a Tiresia si zotrela slzu. Teraz snáď poznáš pokoj, moja kráľovná. A vyzerá to, že budeme mať možnosť to prekliatie bližšie preskúmať. Tak to už hej, toto. Kalitropsia? Našiel som jej meno na tejto minci, pozrite. Toto je prekliatie. Niekto ju tak nenávidel, že bol ochotný obetovať svoju dušu, aby zničil tu jej. Takže to sa teda stalo. Musela to byť veľká nenávisť, aby ju premenila na také monštrum. Bojím sa predstaviť, čo sa stalo s tým, kto ju preklial. Elga Vernix je naspäť. Býva v dome za dedinou. Naozaj, to je výborná správa. Prečo nás nepríde navštíviť? Zabudla na mňa. Toľko času uplynulo. Škoda, že sa toho nedožil jej otec, ale nechal jej list. Kde je? Počkajte. Driáda prehľadala svoj strom a vrátila sa so zvitkom pergamenu. Tu je. Dajte jej to. Sú to posledné slová jej otca. A povedzte jej, nech ma navštívi. Rada by som ju znovu videla. OK, tak čau. Teraz by sme mohli ísť zase za Elgou. A dať jej ten list. Ono by bolo fajn prečítať si možno, že čo sa v ňom píše.
tak, že list od Cetrexa jeho dcere. Drahá Elga, som si istý, že si nepamätáš moju tvár, ale dúfam, že si pamätáš moje meno. Ak nie, tak sa ti predstavím, volám sa Cetrex a som tvoj otec. Hlboko ľutujem, že som nikdy nemal šancu vidieť, ako vyrastáš. Nepomohol som ti v ťažkých časoch a nezdielal s tebou šťastie ani smútok. A nikdy si nezistila, ako som ťa mal rád. Neviem, čo tvoja matka Izabela ti o mne povedala. Či si vôbec vedela, že som satír? A či si počula o mimoriadnom mieste, kde si sa narodila? Alebo o mojom osude po tom, čo som zmizol? Skúsim ti napísať o všetkom. Narodila si sa v dedine, kde ľudia a víly žili spolu v miery počas dlhých storočí. Boli sme viac ako dobrí susedia, boli sme blízki. Toto spojenectvo bolo také blízke, že víly a ľudia zakladali spolu rodiny. Tvoja matka a ja sme sa zamilovali jeden do druhého. A ty si bola plodom našej lásky, dieťa tvoch ľudí. V dedine nebolo nikoho, kto by nemal rád našu malú Elgu. Od začiatku si dobila, si vedela, ako dobiť srdcia. A ja som ťa miloval tiež viac ako kohokoľvek na tomto svete. Každý deň som obdivoval tvoje vlastnosti a cítil by som, aha, Wood, čiže podmienila si spôsob, a cítil by som sa ako najšťastnejší tvor zo všetkých. Ale moje šťastie netrvalo dlho. Izabela ťa zobrala do odľahlých krajín. Prečo to urobila, neviem. Možno som ju nejako urazil, ale vedela o prichádzajúcej katastrofe. Niekoľko mesiacov neskôr strašné stvorenie napadlo dedinu a zrovnalo ju zo zemou. Veľa víl a ľudí umrelo, stovky domov boli zničené a krajina bola zbavená života. Hľadal som vás dlhý čas, ale nikdy som vás nenašiel. Napokon nezostávalo nič iné, iba sa vrátiť do nášho zničeného domu a dožiť moje dni v samote. Smútil som, že Izabela mi nedovolila byť s vami, ale som rád, že ťa zobrala preč a zachránila tvoj život. Dnes som jeden z mála, kto stále žije v ruinách dediny, dúfajúc zúfalo, že jedného dňa sa vrátiš do svojho rodiska. Som príliš starý a príliš osamelý na to, aby som odišiel. Ak nebudem nažive, keď sa vrátiš, tento list ti môže povedať o mojom osude. Prepáč mi, milujem ťa, Cetrex, tvoj otec. Dobre, no, budíš. Takže Driada Tiresia si pamätá, kto si bola a rada ťa znovu uvidí a požiadala ma dať ti tento list. No dobre, takže vyzerá to, že ju rada uvidí. No a teraz by sme mohli skúsiť takú vec, že by sme išli za tými našimi nemŕtvákmi. A skúsili ich nejako vyriešiť. No a my vieme, že tento gúl, to bol ten, čo si mal brať tú Nitu a pravdepodobne preklial minimálne jej otca a pravdepodobne aj tú kráľovnú. Takže co teď? Skúsme takto.
Takže našli sme nejaké mince na spodu studne, pozri sa na ne. Takže dajte mi tieto. Bol si to ty, kto preklial Wilbera a Kalitropsiu? Prekliaty, ja neviem. Myslel som, že je to vlastne rozprávka. Nevedel som, že to bude fungovať. Takže to som bol ja som ich zabil. Tú príšeru z lesa a moju Nitu tiež a toho bastarda, jej fotra a celú dedinu spolu so mnou. Všetko to bola moja chyba. Nezaslúžim si odpočinok. Náčelník, on je starý ako ja, vezmite tieto mince za ním a dajte mu, teda doprajte mu konečný odpočinok, ja zostanem tu. Ako si sa naučil, alebo kde si sa naučil, ako prekliať ľudí? Nikde, to je proste stará rozprávka. Každý ju pozná, ale nie, počkajte. Teraz si spomínam, mal som sen, v ktorom sa zjavila panna a povedala mi napísať mená na mince, hodiť ich do studne a spravodlivosti bude učinené zadosť. Myslel som, že je to dobré znamenie. Dobre, takže v podstate sme sa niečo dozvedeli. Dobre, poďme teda za tým starostom. Predpokladám, že bolo by možné aj hen toho týpka proste tým, že mu dve mince dáte uložiť na odpočinok, ale seba kriticky to odmietol, tak ho poslúchneme. Otvoril som studňu a našiel som tam bludičky. Urobil si to? A stále nemôžem nájsť oddych. To znamená, že neboli za tým bludičky a musel som urobiť niečo zlé, alebo niekto iný urobil niečo zlé, keby som si len vedel spomenúť. No ale našli sme v studni tieto mince, pozri sa. Duch preštudoval mince. Aha, takže toto je tá príčina. Temné znamenia. Čo tie mince znamenajú? Je to prekliatie, je to legenda, ktorá sa rozpráva v týchto častiach sveta. Že ak držíš nenávisť v svojom srdci, takú silnú nenávisť, že môže spáliť dušu niekoho iného, všetko, čo potrebuješ, je vyriť meno tvojho nepriateľa na mincu a hodiť ju do prekliatej studne. A tým sa všetko skončí. Samozrejme, prekliatie si vyberá svoju cenu. Keď nenávidíš iného tak viac, ako máš rád svoj život, tak tvoj život tiež ako si je v péčku. Čie mená sú na tých minciach? Wilber, to som ja. A myslel som si, že nemám žiadnych nepriateľov a tu hneď dvaja chceli, aby som odišiel z tohoto sveta. Všimnite si, že tie mená sú vyrité inou rukou. A druhé meno, Kalitropsia, to je povedomé. To je tá driáda, do ktorej sa zamilovala moja dcéra. Niekto ju musel nenávidieť tak, že riskoval svoju nesmrteľnú dušu, aby sa zbavil aj mňa, aj jej. Čiže je tam, je jasné, že ten gúl preklial Kalitropsiu aj jeho a pravdepodobne jeho dcéra, zase jeho. Takže Dorsi preklial jeho a ju. A kto iný si želal, aby bol on mŕtvy?
pozrieť na, to, na tento list, je písaný tým istou rukou ako tvoje meno na tej minci. Takže to Nita, aha, jasne. Čo si to urobila? Čo som urobil ja? Ja starý blbec. Takže Nita, jeho dcera, ho prekliala aj Dorsi. A Dorsi ešte aj Kalitropsiu. Keď som žil, bol som zbabelec. Zbabelec a klamár. A tak sa to stalo. Ja som cítil, že Dorsi bol dobrý, spoľahlivý chlap. Oveľa lepší pre moju dceru ako nejaká driáda. Na druhej strane prinieslo to nešťastie mne a vlastne nám celej dedine odmietnúť Víru a moja Nita, tá ju mala skutočne rada. Čo som mal robiť? Keby som ju dal Dorsimu, Víla by hľadala pomstu, keby som ju dal Víle, tak Dorsi by tiež hľadal pomstu. Zvykol som dávať rady, ale toto som nevedel nejako rozlúsknuť. Klamal som Dorsimu, že Víla sa mi vyhrážala. Potom som klamal mojej dcere, že Dorsi ma prenasledoval a potom som čakal, ako sa situácia sama vyvinie. Dorsi ma začal nenávidieť a takisto aj moja dcéra. Neobvinuj sa, chcel si dobre. Ďakujem ti za láskavé slova, ale kto sa stará, kto by sa staral o to, ako som to myslel, keď to skončilo takto? A čo ťa drží, čo ťa zdržiava od večného odpočinku? No tieto mince, tie s mojim menom. Neviem, či môže takéto prekliatie byť sňaté, ale položte mince na Erastilov oltár. Je tu na blízku pri ruinách chrámu. Možno sa môj boh nado mnou zmiluje a nechá ma odísť na odpočinok. No tak to urobme. Mince sa ticho odparili do hmly. Takmer neveriacky sa na to duch pozeral a hovorí, že za to všetko máte moju vďačnosť, cítim sa unavený. Začínal sa tiež rozplývať ako tie mince, musím vás za to nejako odmeniť. Nemám nič výnimočné, ale tam pod tým kameňom som pred mnohými rokmi čosi ukryl a už to nepotrebujem. Pre mňa nastal čas oddychu alebo odpočinku. A s tým sa duch rozplynul vo vzduchu. Super, takže kde tu niečo je? Á, tu. Filaktérium pozitívneho kanálovania. To je dobrá vec, to je to väčšie filaktérium. Takže to je rozhodne fajn. No a teraz by sme mohli ísť za Dorsim. Možno aj jeho rozplynulo, alebo teda nejako ho poriešiť. V každom prípade to bola celkom pekná bodová hodnota. Takže zničili sme mince, aby sme starému pánovi dopriali odpočinok. To je dobré. A pre mňa je všetko stratené, takže zničte toto telo.
Dobre, to bude rýchlovečka. Super. Takže sekerka. No a mohli by sme urobiť takú vec, že tá sekera podľa mňa nie je veľmi zaujímavá pre nás. Takže by sme ju ako všetko mohli odpredať. Beldejmová jak čaká, ona tam čaká aj v najhoršom daždi. A niekde sa nám zasekla Octavia. Čo je držaná? Ne. Už ide. Ma pritom však bola vybratá. Ale nevadí. Takže ideme sa zbaviť. Jaj, aha. Že máme jej povedať o minciach. Čiže zistili sme, čo sa stalo v dedine. Zabili sme príšeru a oslobodili prekliatú dušu. Vypočúva si náš príbeh. Pokývala hlavou. Aha, takže takto sa to stalo. Je to zvláštna vec, to prekliatie. Vyzerá to ako rozprávka, ale sme tu a dedina je preč, takže koho by ste... Koho to bola vina? No, toto je zaujímavá otázka, pretože ja si nemyslím, lebo áno, Dorsey preklial Wilbera a Kalitropsiu, ale niekto mu to vlastne poradil. Nita zjavne tiež, hej. Wilber, ako Wilber k tomu došiel dosť nevinne. Kalitropsia, či skutočne očarovala Nitu, to je otázne. Ale je tu tá otázka, že Dorsey aj Nita mali ten sen, kde im niekto poradil, čo urobiť. A to je teda práve to zaujímavé. Čiže možno to bol niekto iný a to by bolo zaujímavé zistiť, že kto. Áno, presne. Čiže si celkom šikovný, viac ako vyzeráš, máš pravdu, Dorsey nebol mák. Prečo by sa potom to prekliatie zjavilo s takou silou? Premeniť kráľovnú driad na príšeru nie je jednoduché prekliatie, ako napríklad spôsobiť tvojmu susedovi bolesť kolien, keď začne klamať. A okrem toho vzduch v týchto končinách je cítiť niečím zlým. Nemali by sme asi o tom veľmi hovoriť. A čo si ty myslíš? Nie je mojou úlohou súdiť ľudí. Je to úloha pre bohov, keďže vedia všetko. A pre mladých ľudí je to ešte jednoduchšie, keďže nevedia nič. A ja si to proste iba zapamätám. Dobre, tak skúsme predať nadmerný náklad. Napríklad toto. Vorgie košky. Sekeru. Krátky meč, druhú sekeru. Myslím, že to je celkom v pohode. Je to v pohode.
In due time. No a pozrieme mapu. A vlastne ešte sme tu neboli. A tu je ešte nejaký loot. A tu. Fú, ale však to nám snáď ponúkne loot, keď budeme odchádzať. Dobre, ale aj tu je dačo. Ešte tieto končiny by sme mohli pozrieť. Lebo to je relatívne dosť veľa aj tu vzadu, takže poďme doskúmať mapu. Ja mám zlé tušenie, že tam budú nejaké príšerečky. Aha, tu je volačo, fakt. A to nám snáď ponúkne, keď... Toto vyzerá, ako keby to bolo ohraničené. Podľa mňa tam budú nejaké... Aha. Venom hodak. No dobre. Takže je to tak. Tak poďme najprv za túto... Moment. Nič. No dobre, takže ideme preskúmať tie čierne končiny, ale tu je zjavne nejaké jazero, alebo čo? Aha. Rastlinka. Ouch. What you want? Aparane sentes. To bude asi dosť nebezpečné, ale budíš. Time's not waiting. Takto. You can count on me. Takto. Ask. Tá už nemá skoro nič. A on? No mohol by niekoho vysvetiť, teda napríklad tu na... Ouč, až traja? To není dobré. Super. Aha, tam je nejaká skrýša, aj tu teda, takže... Gloomberry. To nám naozaj chýbalo. Ó, super. Takže... Lebo Gloomberry... Tri kusy tuším treba tiež, takže... A týchto nejde obrať, A to je koniec, zjavne. Aj to je Gloomberry, takže vyzerá to, že máme naozaj po troch z každého toho čohosi. To je super, takže ja by som tak povedal, že... Čo je to? Močiar cítiť riasami a stojatou vodou. No, tuto za týmto budú pravdepodobne nejaké tie príšerky a nebudú veľmi pekné, ale hlavne mám taký pocit... Perception... Aká perception? Kde je niečo? Není nič. Možno za tým... Niečím, no tu sú tí Venom hodadzi. Skúsim ich cez tie kríky postrieľať, to by mohlo ísť. Ale ja mám teda taký pocit, že mám všetky tie byliny, čo bolo treba pre ňu mať.
a všetky z tejto lokácie vlastne, čo je fajn, tak skúsime. Takže tu máš po 3 kusy z každej z tých byliniek. Dobrý chlapec. Daj ich sem, budem ich vedieť pekne využiť. Výborne. To je super. Má niečo pre nás? Skúsim hneď. Tak len tak, že či nemá niečo nové. Ale zjavne ani nie. No dobre, v každom prípade toto dopadlo veľmi fajn. A ja by som sa ešte išiel pozrieť na tých venomhodagov. V každom prípade, keď sa nad tým zamyslíme, teraz máme už celkom slušné bodové zisky. Valéria potrebuje len asi 3000, to je pekné. Takže by sme mohli ísť niekde. Dobre, mohli by sme to urobiť tak, že ja ho proste začnem márovať. Aj. Tu na pani slečna. A kto má ešte kušu? Tuším, Valéria má kušu. Let us strike as one. To je celkom zaujímavé. Neviem, či sa to teda takto vydarí. Možno tam naozaj budeme musieť prejsť. Len trochu sa toho bojím, lebo sme na tom dosť biedne, tak snáď ešte doliečiť jednou šlehou. A možno sa sem vrátime na budúce radšej. No takže, pozerajúc sa na náš stav. A na kúzla, ktoré nám zostávajú. Request. Tak to nevidím veľmi dobre s možnosťou vybojovať víťaznú bitku. Nemáme totiž nič, čím by sme videli neviditeľnosť. Ale mohli by sme teda niečo skúsiť. No ešte tu na má nejakú zbroj. Aspoň zvýtok. Nemá nič. Dobre, tento boj necháme na niekedy na budúce. Here. Valérii vrátime zbraň do rúk tú, na ktorú je stavaná. A vyberieme sa domov.